Sme v Kultúrparku v Košiciach na našom projekte pri Porsche Service Clinic, ktorú tu máme dočasne. Dnešný deň bol venovaný školám. Rozlúčili sme sa s tým školským rokom takým špecifickým Porsche štýlom. Našim projektom Technika nás baví. Tá myšlienka bola o tom, že keď teraz sú v tom veku, kedy chodia do školy a nasávajú tie vedomosti a baví ich to, tak robiť to poriadne, aby to mohli zúžitkovať pre tú budúcnosť. Na týchto krásnych autách sme sa snažili demonstrovať, o čom tá veda v praxi je. A to bol náš cieľ zhmatateľniť tú fyziku, tú matematiku, porozprávať sa o nejakých aplikovaných záležitostiach. V rok 2024 stojíme na takom naozaj míľniku, kedy sa hovorí o elektromobilite, ktorá je budúcnosťou. O čom sú tie batérie? Je to o chemických prvkoch, o reakciách chemických prvkov. Je to celkovo veda a to sme chceli ukázať tým deťom, že, alebo teda mládeži, áno, o tom toto v tej praxi je. Tento event ma veľmi prekvapil tým, ako sa deti zapájali. Naozaj som to nečakal, pretože aj pri dospelom publiku je niekedy problém dostať z tých ľudí akúkoľvek odpoveď, a tu sa decka naozaj chytali. Myslím si, že to je o tom, ako sme to s Gabikou dali dokopy a ako sme sa snažili zaujať a nadchnúť hlavne tie deti s tými našimi top produktami v danom priemysle, v našom automotíve. Snažili sme sa to preniesť do toho, aby na sebe makali, pretože keď na sebe budú robiť, keď na sebe budú pracovať, tak je možné a veľmi pravdepodobné, že aj na malom Slovensku môžu uspieť a dosiahnuť veľké veci. Možno sa niekedy na takých autách povozia, ak sa budú venovať tomu, aby sa vzdelávali a posúvali v tom, čo ich baví. Chceli by sme povedať aj veľké poďakovanie ich učiteľom, alebo teda aj pani učiteľkám, za tú prácu, ktorú s nimi robia. Sami vidíme, aké to je náročné. 5-krát po sebe zopakovať tú istú tému, upútať tú pozornosť. Myslím si, že motivačný faktor pre tých najaktívnejších, ktorí si potom mohli aspoň staticky sadnúť za volant, zafungoval. Tak bolo vidieť na tých deťoch, že sme zanechali tým našim prístupom a tými našimi autami nadšenie hneď po skončení. Som videl, ako sa rozprávali, že či by si kúpili Taycana alebo radšej 911. Čiže určite tam niečo ostalo a možno z nich raz budú naši klienti alebo kolegovia.